Přátelé, tak si připomeňme ještě to, co se odehrálo před 2 dny ve slovenské televizi, předpokládám, při diskuzi, kde byl taky Alexandr Vondra, že jo, to je veliký náš bojovník za demokracii, hlavně za tu ukrajinskou, kdysi bojoval tady proti komunismu, že založil za nejhlubší totality, založil společnost přátel USA, takže byl na indexu, chartista, že jo, pronásledovaný a tak dále. Pak se mu nějak rozbřesklo v hlavě, zapomněl, že má maturitu z ruštiny a říkal nám tady, že neví, co je to za klikyháky, ta azbuka. Víte, tak tady to dostal naloženo na Slovensku a utekl. Český europoslanec Alexandr Vondra hanebně utekl ze studia před argumenty slovenského europoslance Ludovíta Blahy. Mě by zajímalo, když skládal zkoušky na velvyslance, které 2 jazyky si vybral. Samozřejmě angličtinu a podle mě i ruštinu, že? Musel mít zkoušku ze 2. Takže by uměl německy, nebo já nevím, italsky, nebo něco takového. No myslím, že ne. Tak podívejte se, jedem na to. Sklamaný z reakcie Európskej únie, pretože vidíme, že, ako spomínala Katka, Amerika a Izrael bezprecedentne a nevyprovokovane zaútočili na Irán, na suverénny štát. Dokonca zbombardovali škôlku alebo školu, kde zomrelo 165 malých dievčatok, hej? A toto nikto neodsúdi. Keď pred niekoľkými rokmi začal konflikt na Ukrajine, tak vtedy tu príjmali 3 rezolúcie denne. Zakazovali ruských športovcov, dokonca ruskú zmrzlinu. Skákali tu ako pukance na panvici. Ale keď príde americký a izraelský útok na Irán, tak sú ticho. Dokonca to ešte tomu asistujú a podporujú to. Ja som bol prednedávnom na Kube. Čo spáchala Amerika tou svojou blokádou, že tam ľudia nemajú elektrinu, nemajú lieky, nemajú potraviny. Tu je to všetkým jedno. Amerika môže páchať vojnové zločiny. Keď uniesli venezuelského prezidenta, boli absolútne ticho. Opakujem, pokiaľ sa niečo dialo na Ukrajine, tak tu skákali 3,10 m pri čomkoľvek. Ale v prípade Iránu je im to jedno. V prípade genocídy v Gaze, takisto je im to jedno. V prípade únosu prezidenta je im to jedno. Dokonca Američania teraz s Izraelcami vyvraždili duchovného lídra Iránu a jeho celú rodinu s malými deťmi. A všetkým je to tu úplne jedno. Pán Vondra, vy teda hovoríte, že toto nebolo porušenie medzinárodného práva, je tak? Já to nehodnotím. Já proto vyjadřuju pochopení. Zatímco vy tam na jednu stranu lezete do prdele tomuhle, pak tam do tomu druhý. Vidíte ho hajzla, jednoho proradního, jo? Reagovať na pána Vondru, lebo nikto viac neleží v tej prdeli alebo zadnici, ako ste povedali, Netanyahuovej a Trumpovej ako vy. Ako vy. Je to smutné, pretože v čase, kedy sa naozaj deje genocída, kedy tam vraždia malé deti, vy nehodnotíte, vy ste chápajúci Čech. Gratulujem vám. To myslíte vážne? Vraždia malé deti a vy ste chápajúci? Počúvate sa vôbec, čo hovoríte? A teraz ich zbombardovali, ničia tam krajinu, zabíjajú malé deti a my sa tvárime, že to je v poriadku, tu je pán chápajúci a pani... No a to ještě... Pane Blaho, jste měl zmínit krvavou Madlu, jo, velikou naši modlu, ikonu Albrightovou, že? Ta řekla, jo, 100 000, 500 000 dětí za to stojí, aby byla demokracie v Iráku. Že jo, životy těch dětí za to stojí. Kresťanka nedokáže odsúdiť genocídu v Gaze, nedokáže odsúdiť, že malé deti zomerajú v nejakej škole kvôli Američanom, ale teraz sa tvárime, že za to môže Putin. Pán kolega vidí aj v ladničke Putina, keď ju otvorí. Toto je úplne šialené. Čo s tým má Putin pre Boha? Trump a Netanyahu a Zelenský sú najväčší gaunery 21. storočia. Pochopte to. Souhlasím. A akým spôsobom sa cynicky správate voči tým obetiam na Blízkom východe, vo Venezuele a v Kube. To je naozaj na hrane akéhokoľvek humanizmu. To je uvažovanie masového vraha. Počkajte, dokončím to. Já ještě chvíľočku rozprávam. Já tady tohle pána nebudu poslouchat a ty odejdu, protože budem jako já to nemám jako fakt zapotřebí. Nech sa páči, pokiaľ tu obhajujete vraždy malých detí, nech sa páči. Ne, nemám jediný dôvod s vami byť. Akože toto naozaj už pán Blaha preháňate. Vy ste chápajúci, Ne, nezlobte se. zomierajú ľudia a vy ste Já tyhle chápajúci. vaše keci poslouchat. No, hodí do hajzlu. Dovidenia. Všetko dobre, máte sa krásne. Nashledanou. Dúfam, že v Česku majú No. ďaleko viac rozumu, ako máte. Zabedněnej vůl. Já už jsem starší člověk, je mi 65. Běž za Havlem, Aj prosím tě, slovenskí jo. vojnoví štváči takto odchádzali z verejných diskusí, pretože to, čo stvárate, pán kolega, je šialené.